Čaute, tu je Chris a vítajte na dnešnom vlogu. Dneska vám ukážem taký môj normálny deň, že čo robím, ako chodím do školy. Ešte rýchlo do obchodu, lebo nemám vôbec žiadny chleba. Samozrejme, že ešte prší. To je poľský obchod, kam chodím nakupovať. Takže ideme dovnútra. Máme chleba, ideme naspäť sa naraňakovať. Ale čo nechápem na tom poľskom obchode je, že oni sú Poliaci, ale keď na nich začneme rozprávať po slovensky, tak oni začnú mňa po anglicky. Nepripadá mi, že slovenčina je až tak odlišná od poľštiny. Tam je ten obchod vlastne, kde sme boli, to je ten poľský sklep. Sme vonku a ideme teraz do školy a toto je moje žihadielko. Takže ideme na to a krásne nám prší, takže budem určite celý mokrý, kým dojím do školy. Takže asi po 20 minútach bicyklovania sme konečne v škole. Som úplne komplet mokrý. Teda aspoň nohy mám úplne mokré. A toto je moja univerzita. Takto vyzerá budova, kam chodím. Má sneh 50 rokov, tuším. A majú ju prerábať niekedy v blízkej budúcnosti, že vraj. Ale je celkom cool. Vyzerá vaša taška, ak váš zadný blatník je úplne na hovno. Takže keramická dielňa a dielňa na sklo. Tu budeme dneska celý deň. Tu sú kruhy. Tu je jeden pracovný taký oddiel. Tu sú veci, ktoré sa dajú vypáliť. Tu sú vypálené veci. A tu sa pracuje so sádrou a takými materiálmi. Takto vyzerá areál školy. Vnútorné nádvorie. A mám štúdio tuto dole. Say hi! Takže toto je naše štúdio. Tu máme každý svoju lavicu. Toto je moja, tu sú moje práce. A tu má každý svoje miestečko. Takže toto je naše štúdio. Tu nejak 4 hodiny a idem domov a potom idem sa prezliec a idem hneď do pubu. Si ideme sadnúť na pivo dneska. Som celý od sádry, pretože sa na mňa dneska vylila forma plná mokrej sádry. Trošku som to zle otesnila. Trošku sa na mňa prevratila, no, ale tak nevadí. Takže už som doma a ako vidíte, takto dopadli moje veci dnes. Čo ma štve, sú tenisky, že som si ich trošku zasral. Teraz sa ideme rýchlo prezrieť a ideme si sadnúť so spolužiakmi alebo iba spolužiačkami do pubu na extra drahé pivo. Takže teraz smerujeme do pubu a ideme na pivo. Dáme si pivo! Takže už 8:45 a ja sa práve vraciam z pubu, kde bolo úplne super. Konečne sme boli zase vonku so spolužiakmi a bolo fakt sranda. Takže ja sa vraciam teraz na Interák a idem sa konečne najesť, som hladný jak svinia. Bolo super a to je úplne hlavné. Takže pekný večer ešte prajem. Čaute.